19. apríla ovládla Centrum voľného času vo Vranove nad Topľou populárna hudba a spev. Celé dopoludnie patrilo pódium v Centre voľného času talentovaným spevákom zo základných a stredných škôl Vranovského okresu, ktorí sa zúčastnili obvodového kola súťaže v speve moderných piesní Slávici z lavice. Súťaž spevákov populárnej piesne Slávici z lavice skrsla v mysliach Prešovského centra voľného času ABCčka, takže Prešovské centrum voľného času organizuje krajské kolo tejto súťaže. Je to akoby spevácká súťaž detí centier voľného času, ktoré radi spievajú. Vranovské centrum voľného času pokračuje v tejto myšlienke. Nadaní speváci zaspievali najlepšie, ako vedeli, piesne podľa vlastného výberu od svojich obľúbených interpretov. Piesničku som si vybral od Lukáša Adamec, Horúca láska, ktorú som spokojný veľmi. Spievala som pesničku od Dary Rollins, moje druhé ja, spievala túto pesničku, keď bola si v takom veku, ako som ja, takže som sa snažila ju čo najviac napodobňovať, ako to spievala aj ona. Veľmi sa mi páčilo, bolo to veľmi dobré publikum. Ja som si vybrala pesničku od Dary Rollins, Čo o mne vieš. A so svojím výkonom som celkom spokojná, len som tam malú chybičku spravila. Ale iné som spokojná. Spievala som o Dariny Rolincové, až sa budem učiteľkou. A ako si spokojná? Dobre. A čo publikum? No dobre. Tlieskali? Áno. A do rytmu? Tohto roku sa do obvodového kola zapojilo 21 súťažiacich, a to zo všetkých vranovských základných škôl. Svojich zástupcov mali aj základné školy Ščaklova, Žalobína, Zosedlisk a Zhanušoviec nad Topľou a premiérovo aj základná umelecká škola vo Vranove. Spevácke výkony hodnotila trojčlenná odborná porota. V tejto súťaži sa zúčastnili v tomto roku aj chlapci, čo je milé. Žiaci súťažili v štyroch kategóriách, vyberali si aj textovo zaujímavé piesne, spievali v anglickom jazyku, v českom jazyku, v slovenskom jazyku. Dokonca po prvýkrát v tomto ročníku sa objavili aj muzikálové skladby. Porota zaregistrovala aj malé nedostatky, ktorým by sa mali speváci v budúcnosti vyvarovať. Kontakt s publikom, možno trošku by som podotkla aj oblečenie, k čomu by mali nabadať práve učitelia. A čo sa týka spevu, trošku popracovať po hlasovej stránke, aby zacelili ten celok spevavý, to znamená ucelili prechod registrov z nižších polôch do vyšších. Ináč musím povedať, že deti boli úžasné, zlaté, rozospievané a boli zaujímavé a milé. Postup do krajského kola, ktoré sa uskutoční 27. apríla v Prešove, si vybojovali víťazi jednotlivých kategórií, a to Peter Repko zo základnej umeleckej školy v prvej kategórii a Nina Mrusková zo základnej školy Sídlisko 2 ako víťazka druhej kategórie. Tretiu kategóriu ovládla Janka Tribulová a štvrtú Michaela Neupawerová. Obe slečny reprezentovali základnú umeleckú školu vo Vranove.